Yer gauche. Takže ak ti občas prezradím niečo o Zorkyných plánoch, nepôjdem do väzenia? Jasné, že nie. Prečo by som ti mal klamať? A bude mať aj ochranu? No, nazval by som to skôr krytie. A dáš mi to aj písomne? Jasné, nie je problém. Pečiatka aj podpis? No, mám tu aj hlavičkový papier z ministerstva vnútra. Chceš? Tak ideš do toho, naozaj? Áno. Musím ochrániť seba aj svoju rodinu. Budem oficiálny donášač. Dobre, tak poďme na to.